Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu prvý level v kapitole množné číslo typy. Máme už za sebou, takže sa dajme do prvej lekcie. Mačky. Mačka je kedy, posledná samohláska je i, takže kediler. Kediler. Pes je kepek, posledná samohláska je e, takže koncovka ler, kepekler. Kepekler. Sen sandvičleri yersin. Oni jedia sendviče. Oni jedia sendviče. Všimnime si, že za tou koncovkou pre množné číslo je ešte i ako znak toho, že ide o akuzatív po určitom člene. Alebo iný názov je to špecifický priamy predmet. Sen gazeteleri okursun. Podobný prípad alebo príklad. Oni čítajú tie denníky. Tie preto, lebo za koncovkou ler máme ešte i. Neviem, či sa nehovorilo oni, ale má to byť ty. Ty čítaš tie denníky. Gazeteler. Denníky. Ben o elmaları yerim. Ja jem tam tie jablka. Ja jem tam tie jablka. Možno, že vás prekvapilo, že tu nie je onlar. Lenže je také pravidlo, že keď sa použije to o ako nie ako zámeno, ale ako v podstate ukazovacie prídavné meno, tak prídavné mená sa nemenia. Tak sa nemení ani to o. O môže znamenať aj tam to jablko, keď bol, že o elma, elma i, keby sme tu dali do akuzatívu. A môže to znamenať aj tam tie. Záleží na tom, že aké slovo za tým o nasleduje. Keby sme tam dali onlar, onlar elmalar, to by bolo tamto sú jablka. Pretože vtedy by bolo to onlar ako ukazovacie zámeno, nie ako prídavné meno. Kačice jedia tie jablka. Ördekler. Ördekler. Jablka spolu s koncovkou akuzatívu elmalari. Elmalari. Jer. Jer. Sendviče a jablka. Sandvičler. Sandvičler. No sand je tam ačko. Sandvičler. Ve. Ve. Elmalar. Elmalar. Perfektne.